inú ligu, iné výhry každý deň, iné bonusy, inú cestu víťaza. Proste všetko iné ti prináša Betring. Stav na víťazstvo. Treba sebe vypísť a žiť. Akože pivko lepšie ako klobasa. Futbal. Zastaranie, kopaná. Odvodené z anglického slova football, čo znamená foot, noha, ball, lopta. Futbal je kolektívna loptová hra, ktorá je považovaná za najpopulárnejší šport na svete. Podľa prieskumu hrá futbal pravidelne viac ako 300 miliónov ľudí po celom svete. A my sme sa na 22 z nich išli pozrieť na východ Slovenska. Dámy a páni, začína sa iná liga. Tentokrát sme vyrazili do obce Radoma. Dedinka sa nachádza v Nízkych Beskydách v Ondavskej vrchovine, v strednej časti údolia Radomky, severovýchodného prítoku rieky Topľa. V Radome býva iba 417 obyvateľov, ktorí sa radi stretávajú na tamojšom futbalovom ihrisku. Inak to nebolo ani túto sobotu, keď domáci klub TJ Radomka Radoma hostil na svojom trávniku TJ družstevník Rovné. Síce ihrisko nepatrí k tým najzelenším, najrovnejším a najväčším, podstatné je, že sa o neho a o celý klub starajú ľudia s vášňou a láskou k futbalu. Hlavou TJ Radomka Radoma je Igor Hric, ktorý zastáva hneď niekoľko funkcií. Od prezidenta, vedúceho mužstva, manažera až po správca ihriska. A to sa dá všetko stíhať? Keď sa chce, tak dá sa. A keď človek to má rád. A aký tým máte pod palcom? Chlapci, keď sa nazbierajú, tak sme akože si myslím, že veľmi dobrý tým. Našťastie sa dnes nazbierali, i keď niektorí mali za sebou ťažšie dni. Boli na rybách chlapci, tak keď sa pozrieš, niektorí uvidíš, že ktorí majú už v sebe aj v žile nejaké tie veci. Ťažká noc? Prečo ťažká noc? No veľa ryb. Chlapci pred zápasom nepodceňovali ani, no môžeme to nazvať, dýchové cvičenia na zväčšenie kapacity pľúc. Áno, musí byť správne oslnenie, rozťahať pľúca. Áno. Na druhej strane sa pred zápasom zase posilovala pečeň. Tak si to teda zhrňme, chlapci. Aký zápas nás dnes čaká? Vynikajúci. Vyhráme, typujeme, potom všetko vieme. No dobre. Budete to mať ale ťažké, lebo brankár hostí si celkom verí. Čisté konto, ja určite. Dnes to síce bude zápas bez klasického hlásateľa, ale za toto odpálime poriadným, poctivým dedinským rozhlasom. Klikke povzbudiť našich hráčov. Opakujem. Klikke povzbudiť našich hráčov. Koniec hlásenia. Hlavnými aktérmi dnešného zápasu 6. ligy Ondavského oblastného futbalového zväzu Svidník sú hráči TJ Radomka Radoma, ktorí sú aktuálne na 5. priečke tabuľky. Proti ním stoja hráči TJ družstevník Rovné, ktorí sú v tabuľke len o jedno miesto pod nimi. Zápas bol od úvodného hvizdu viac menej vyrovnaný. Strely, ktoré prišli v prvých minútach, nebezpečné neboli, ale však je samozrejme, že chlapci sa potrebovali trochu zahriať. Domáci ale postupne odhaľovali svoje futbalové umenie. Nie všetko sa však vždy vydarí. Inú ligu ti prináša Betring. Stav na víťazstvo. Útoky sa začali prelievať z jednej strany na druhú. Úspešná koncovka zatiaľ chýbala. Výraznou postavou v drese domácich bol hráč číslom 7, Ľubomír Čatloš, prezývaný aj Ninja. Práve jeho sfauloval Martin Palenčár a nasledoval priamy kop. Priamy kop zahral Maroš Labuda a otvoril skóre zápasu. Radoma Radomka, družstevník Rovné, 1-0. Gól bol brankáru. Hej, chyba brankárska? Áno, čisto brankár. Zlíhal. Čisté konto, ja určite.
pribúdajúcimi minútami sa pritvrdzovalo. A čoraz častejšie sa riešil problém, že chlapci nemali s čím hrať. Vidno však, že v Radome majú to rybárčenie naozaj radi. Hostia chceli vyrovnať skóre a atakovali domácu bránku. Domácich však zastavovali po svojom. Po chvíli prišiel moment, kedy viacerým stuhla krv v žilách. Daniel Zelonkaj to však našťastie rozchodil. Pred koncom prvého polčasu ešte prišli šance domácich. Gól však nepadol. Do šatní sa ide za stavu 1-0. Však chlapci, začnite behať, čiže chodíme po ihrisku. Každý jeden, krvku otočený. Akro. Každý jeden. Starý pán, klobúk dolu pred ním, že hraje futbal. No všetkých vás dal dolu. Každého jedného. Nemôže 50-ročný chlapci vás robiť, jak malé deti. Od má skúsenosti. Dobrý deň, môžem sa vás opýtať, aký futbal zatiaľ z vášho pohľadu dnes? Dobrý. A tak skúsme to rozvinúť, aký dobrý. Tak, ne. Ja viem. Super. Spokojní ste? Áno. A ste fanúšikom domácich či hostí? Áno. Jaký futbal zatiaľ? Výborný. Tak to trošku rozviňme. Neviem, nerozumiem sa futbalu veľmi. A prečo ste dnes teda prišli na futbal? Lebo som doma. Prečo nechodíte na futbal pozbudzovať chlapcov? Lebo nie som doma. A vy chodíte tiež na futbal, na každý? Keď môžeme, tak chodíme na futbal, hej. Niekedy hral manžel, ale momentálne už nemôže. Nemôže, lebo ste ho nepustili? Ja ho pustím, nech ide, nech sa páči, len už nevládze behať. Dobrý deň, prajem. Ja myslím, že prvý polčas bol vyrovnaný. V 21. minúte sa ujali domáci. Radomka, Radoma. Ďakujem. Ja som hral prvú ligu. Vy ste hrali prvú ligu? Slovenská Hadzana. A teraz hráte koľku? Nijakú. Som odstúpil. Odstúpil som, hej. Červená karta? Hej, červená karta. No jaký futbal zatiaľ, povedzte? Výborne. Obsluha, všetko dobre, všetko OK. Hrajú pekne, no tak čo, 1-0 zatiaľ je, no a druhá tretina bude. Ste neskoro prišli, to sa nerobí. Nie, na piatok presne. Vy ste skôr začali hrať futbal, to je hrozné. My nehráme inak. Ako vy nie, ale ako televízia skôr začala vysielať. A vy ste hráč a dnes nehráte, alebo nie, nám to vysvetlíte troška? Ja som starý už, viete, ako tak. Ale ste taká hlavná morálna podpora? Samozrejme. A viete o tom, že vy keď ste išli na ihrisko, tak už sa hralo a išli ste cez ihrisko a to sa nerobí? Ja môžem všetko. Ja mám pravdu povedať, ako ja tu som prišiel kvôli vám, kvôli inej lige. Kvôli nám? Uh-huh. Nie kvôli dobrému futbalu. Ja hrám sám futbal, takže viem, že kde je dobrý futbal. A toto mi príde, keby to bolo prípravka. Z prípravky, prvá vec a nevedia sa, aké by spolu komunikovať, nevedia si prihrávať proste. Tam není súhra, keď to mám tak povedať. Chloba sa je jaká? No, vieš, čo môže byť. Aspoň jedno som, čo je dobré. Pivko ešte môže byť, tiež dobré. Takže je dobré. Som spokojný, až na ten futbal. Akože pivko lepšie ako klobasa. Tomuto sa hovorí blažený úsmev. I keď ten futbal naozaj v tom prvom polčase nebol až taký výživný, pozrieme sa na to, čo prinesie druhý. Poďme. Hneď v úvode druhého polčasu sme boli svedkami červenej karty. Z ihriska odišiel hráč hostí s číslom 4, Tomáš Ferenc. Očividne mu to ale až tak neprekážalo. Na červenú kartu podľa vás? Určite. Určite áno? Áno. Čiže čisto červená karta. Išiel sám na bránu. Sám na bránu. Preberal loptu a čisto červená karta. V tvrdých zákrokoch sa pokračovalo aj ďalej. Tentokrát však bez karty. V 57. minúte došlo k tak povediac šťastnej situácii, kedy loptu najskôr zluftoval hráč hostí Martin Palenčár. Na druhý pokus to však vyšlo a najlepšie ako mohlo. Radomka Radoma, družstevník rovné, 1-1.
Krátko po góle došlo k ustriedaniu v domácom tíme. Erika Dovičáka vystriedal Roman Ševc, no a Erik si takto zaslúžene vychutnával pivko, pri ktorom nám prezradil, že je aj čerstvým maturantom. A zmaturoval si? Áno. A na jaké známky? Na jednotky. Čisté? Jasné. Wow, tak gratulujeme. Ja neviem pravdu, ale vidíš, to na jednotky nezmaturoval. A do telky sa neklame, vieš o tom? No však ja neklamem. Prečo klame do telky? No a čo si sa teda v tej škole naučil? Také jedno životné múdro, že treba sebe vypísť a žiť. Na ihrisku sa naďalej faulovalo a padalo. Faulovalo a padalo. Faulovalo a padalo. A prišla aj žltá karta s následným priamým kopom. Skóre zostáva bez zmeny. Druhý polčas sa často odohrával na strede ihriska a vyzeralo to asi takto. Poviem vám, že je to na, aj za 5 korun. O ničom úplne, futbal taký... Nič. Sudí akože tiež píska blbosti. Toto, čo by mal, nepíska. Píska toto, čo by nemal a o ničom. O ničom ako o ničom. Svoje schopnosti predviedol domáci ninja Ľubomír Čatloš a zvýšil skóre na 2-1. Posledná šanca už na stave nič nezmenila a týmto výkopom to definitívne uzatvárame. T je Radomka Radoma, T je družstevník rovné 2-1. Inú ligu ti prináša Betring. Stav na víťazstvo. No a ako to už býva, na zápase rivali, po zápase priatelia. Výkon asi sme podali jeden z tých slabších výkonov v tejto sezóne, lebo podávame oveľa lepšie výkony a aj futbalovejší sme, ale na tom ihrisku malom asi sa nedalo tak kombinačne hrať. Môžete ale prezrediť, že koľko máte rokov? No, 56. A koľko sa už venujete futbalu? O, futbalu sa venujem od 9 rokov, áno. Koľko ešte idete hrávať? Keď zdravie dovolí, a tak ešte možno tak do 60 by som chcel potiahnuť a potom by som oslavil 60 po ukončeniu kariéry. Tak držíme palce, hlavne veľa zdravia. Áno, ďakujem veľmi pekne, to potrebujem. No. Si povedal ale na začiatku, že dáš 4. No však, ale to nevydalo, neboli šance. Kto bol dnes najlepším hráčom na ihrisku? Neviem. Ty? Nie. Tá D. Spokojnosť? Tak s 3 bodmi, áno. Výkon už bol slabší. Naspäť, poďme naspäť, Jano! Ja musím ale tak trošku do vás rýpnúť, lebo vás bolo počuť na tej lavičke. Koho, mňa? Na to som tam, si myslím. Čiže emočne to prežívate. Hej, keby akože teraz niekto zmeral tlak, tak asi ten tlakomer vybuchne. Nemalo byť viac gólov? Mohlo byť, ale nie. Ďakujem. Toto, vážení, sú najnepríjemnejšie priame kopy. A pre brankára obzvlášť. Ak to hráč dobre trafí, môže to doraziť prakticky ktokoľvek. Alebo aj nemusí, aj tak to tam padne. Tu hľadať vinníka ani nebudeme. My máme tú výhodu oproti rozhodcom, že si môžeme pozrieť situácie viackrát. A náš Iná liga VAR hovorí jasnou rečou. Červená karta? Ne. Ani omylom. A to z dvoch dôvodov. Ak tam bol kontakt, možno áno, možno nie, ale taký úplne drobný. A druhá vec, útočiaci hráč v gólovej šanci. Nemyslím si, že to bola tutovka na červenú kartu. Pán rozhodca, toto ani omylom. Poďme sa pobaviť. Gól z osedu. Ešte sme tu také nemali. Skvelé. Takéto futbalové momenty zbožňuje. Pre brankára dostať takýto gól síce nie je to najpríjemnejšie, ale stane sa to možno raz za život. Tak sa to dá zvládnuť, nie? Hráč, paráda. Brankár,
cítim s tebou. Inú ligu, iné výhry každý deň, iné bonusy, inú cestu víťaza. Proste všetko iné ti prináša Betring. Stav na víťazstvo.